A zrazu len proste nejaká baba správa, že Ježiši, ja milujem tak slovenčinu, že to sa tak dobre poslouchá. A ja som sa otočil. A ona na mňa, že jo, a tebe znám. Ty mi furt vybehuješ na TikToku. Tebe znám. Ty si všude. Milujte TikToky s Viktorem, jak máte. A to bola Eva Farna. A ja stojím. A ja kúkam, že ty mne znáš? Akože ty mňa? A že jo, na TikToku si všude. Kamaráde, ja som sa len tak otočil, odišiel som a normálne som bol v tranze. A ja som si len tak sadol a Dušan si to počul. A ja som pozeral, že čo?